Pýtali ste sa, že prečo sa deje to, že niekedy už aj nereagujete na veci alebo nemáte tú motiváciu, aby ste niečo menili, že máte ten pocit, že čokoľvek urobíte, aj tak je to zbytočné a tým pádom radšej stojíte na mieste. Ono to treba vedieť, čo je naučená bezmocnosť. Naučená bezmocnosť to je úplne úžasná teória, ktorá veľmi jednoducho vysvetlí, čo sa s nami deje. Predstavte si, že je nejaké zvieratko v klietke. To zvieratko si tu krásne žije, my tu máme takúto myšku a sa pohybuje ako chce. Naša naťahovacia myška má tu jedlo, má tu všetko možné a niekedy sa stane to, že dostane elektrošok. Najprv beží do jednej, do druhej, do tretej strany a všade a aj tak dostane elektrošok. Vždy dostane. Čokoľvek urobí, môže ísť na jednu stranu, na druhú stranu, na tretiu stranu, ostať, aj tak vždy dostane elektrošok. Takže sa stane to, že po chvíli sa táto myška prestane hýbať. Keď ide dostať elektrošok, tak sa nehýbe. A zaujímavé je to, že keď sa odstráni prekážka a táto myška, ktorá má absolútne voľný beh, mohla by lietať po svete a môže sa úplne kľude pohybovať, keď dostáva elektrošok, tak zastane a čaká. Ako by sa naučila bezmocnosti. Pretože kým bola v tejto našej klietke, čokoľvek urobila, aj tak dostala bolesť. A keď sa klietka odstráni, tak je naša myška naučená sa už nehýbať. Čokoľvek urobím, aj tak ten elektrošok dostanem. To je naučená bezmocnosť. Keď sa nám príliš často, alebo dostatočne často stane to, že napriek našej snahe, napriek našej energii a snaživosti stále zlyháme a dostávame negatívnu spätnú väzbu, elektrošok, alebo dostávame bitku, dostávame škaredé slova, tak v princípe sa prestaneme hýbať. Budeme to brať tak, že aj tak čokoľvek urobím, tak to vlastne bude mať negatívny dopad. Naše úlohou je, keď si veľmi jednoducho predstavíte, čo by ste poradili tejto myške, aby vám rozumela vašou rečou. Aby sa rozhliadla a uvidela to, že tu už prekážka nie je, aby išla čím ďalej. To isté urobte vy. Len sa rozhliadnete, či tam naozaj tá prekážka je. Najprv identifikujeme, čo je vašou prekážkou, alebo kto je vašou prekážkou. Potom ju odstráňme a potom sa už iba rozbehnite do sveta. A naučená bezmocnosť je dôležitá aj kvôli tomu, že keď sa ju vieme naučiť, tak sa ju vieme aj odučiť. Prajem vám voľný beh a veľa radosti a naplnených motivačných chvíľ, aby ste dosahovali vaše výkony presne také, ako chcete. Majte sa krásne.